Čaute, z vás Jurč Space v ďalšom videu a tentokrát je to taký môj druhý tutoriál. Je to tutoriál ako si dať Minecraft texture pack do Minecraftu. Takže ideme do Google, napíšeme si tam Minecraft texture packs, dáte enter, idete na tú prvú stránku minecrafttexturepacks.com. Potom tuto na tej stránke máte popula, že je populárne, tuto čo sa najviac vzťahuje a také. Potom tuto je texture packs resolution, rozlíšenie a guides, to sú také inštaláčky, to je nič. Takže pri každom máte designer, to akože kto to robil, nejaký tvorca. Ďalej tu máme, že verzión, to je verzia, na akú verziu to chcete. Ďalej tu máme resolution, rozlíšenie, najlepšie 32x32, ale aj tieto sú dobré. Takže ja si idem hľadať na 1.5.2 teraz, lebo momentálne nemám inakšiu verziu. No tak ja si dám tento Varens. Takto, tu si môžete pozrieť obrázky. Takto vidíte celkom pekné aj tie kvety. Ďalej si posunete zo šipku, tu máte takéto, no celkom pohoda. Tu sa vám dole ukazuje 3 zo 4, pekne celkom kačka, takto vidíte, tu máte všetky bloky, takže mini presentation. Ok, takže prezentácia sa dobre ukončiť, dobre, takže môžeme si pozrieť a tuto hore máme názov, kto to robil, nie je až tak podstatné. Ďalej tu máme verzia, dobre na 1.5.2, a resolution, rozlíšenie 32x32, celkom pohoda. Takže tu máme preview, nič, forum, nič a dáme download, on vás to buď hodí na nejakú stránku, alebo si to dáte ako inštaláčku. Ok, takže tuto vás to hodí, tak dáte download, your download is starting, vám to štartuje, takto, máte sa v zipe, uložiť súbor si dáte, nie otvoriť pomocou, ok, idete sem, tak, zobrať všetky prevzaté súbory, môžete zrušiť stránku, potom ďalej ešte toto máme hovno, toto je nič. Dobre, teraz to presunieme sem, iba na teraz idete do štartu a napíšete si tam percento app data. Ono vás to hodí na roaming, kliknite na to. Dobre, tu máte .minecraft, na to kliknite, dobre, máte to. Potom tu máte texture pack a texture packs mp cache. Texture packs mp cache to si vymažte, takto, to si odstrániť, to vôbec to nie. A je to texture pack. Takže, a teraz si toto už iba preťahnete sem. Dobre, máte to tam, zapnete Minecraft, dáte si force update na prvýkrát, aby sa vám lepšie to načítalo a dáte enter game. Downloading pages. Zapne sa na Minecraft, idete do nastavenia alebo options, idete balíky texture alebo texture packs, kliknete, vidíte, tu mám diamond rain, to je od Google HDčko. Dobre, a tu máme ten Varens, dobre, na to si klikneme, trošku si počkáme. A keď sa vám už toto nahodilo, čierne, mám to jedno, aký texture pack, tak dáte hotovo, dobre, dáte si hra pre viac hráčov, napríklad to je úplne jedno, či na serveri alebo kde, fakt tam mám ban. A tak dáte pre jedného hráča, zapnite si to. Ok, ono máte spomenúť niekde v džungli, takže vidíte, že oproti to máte, vidíte úplne inakšie listy, aj toto jablko úplne inakšie, vidíte, načižeme si drevo, vidíte takéto úplne inakšie, a crafting je úplne inakší od normálneho, vidíte takto. Takže ľudia, ak sa vám to páčilo, tak dajte like a počíšte zdieľanie, odber, koment a čus.